zdá sa mi úplne príznačné v niečom, že tento obdivovateľ slovenského štátu a Hlinkovej gardy, Marian Kotleba, narazil práve na tanec, ako na niečo, čo ho nejakým spôsobom znekľudnilo, znepokojilo, považuje to za nemorálne a rozhodol sa teda nepodpísať a nepodporiť to, tak to podporiť mal. Totiž tanec je, ako samozrejme vieme, je umenie veľmi abstraktné, jemné, nežné, krásne. A to je v úplne príkrom protiklade ku všetkému, čo reprezentuje Marian Kotleba. Kým tanečníci proste lietajú vzduchom a chodia po špičkách, tak on je človek, ktorého si predstavujeme vždy v ťažkých topánkach pochodujúceho. Ja si myslím, že to je príznačné, ako som už povedal. Mňa to nejak zvlášť až tak neprekvapilo. Hoci zaskočilo, až tak veľmi ma to neprekvapilo, pretože o Marianovi Kotlebovi žiadne ilúzie nemám. Marian Kotleba je človek na tom mieste, na ktorom je ako župan, je človek nebezpečný, nie len pre nejakú skupinu tanečníkov, ale vlastne pre nás všetkých, dokonca nie ani iba pre obyvateľov Banskobystrickej župy, ale aj pre nás všetkých, pretože ako sa teraz ukázalo v súvislosti so štúdiom tanca, je to človek, ktorý nie len, že nedokáže zniesť nejakú opozíciu voči tomu, čo on hlása, ale nedokáže zniesť ani niečo, čo mu nerozumie, čo ide úplne mimo neho. A to sa mi zdá veľmi nebezpečné. Dnes je to štúdio tanca, predčasom to bol domov pre mentálne postihnutých ľudí, Zlatinka, tam pri Lučenci. Čo to bude zajtra, netušíme. Isté je, že na budúci rok budú parlamentné voľby, kde ja si myslím, že Marian Kotleba a jeho strana budú kandidovať. A preto keď sa ľudia budú rozhodovať, že koho budú voliť, tak myslím si, že by toto mali mať na pamäti. Teda nie len, že to je človek, voči ktorému možno mať nejaké námietky, voči jeho názorom, voči jeho ideám, voči ideológii, ktorú reprezentuje. Je to človek, ktorý všetko, čo ide mimo tých jeho klapiek, a tie sú teda fest úzke, tak to všetko vedome či nevedome likviduje. A to je veľmi veľké nebezpečie, ktoré súvisí s Marianom Kotlebom.